Vážení diváci, opäť sme tu s vami. Začal sa nový školský rok, tak si v priebehu tohto dnešného vysielania pozrieme, ako to bolo 3. septembra v škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Začiatok septembra priniesol v Kovačici jedno pekné podujatie, bola to detská svadba. Vidíte, že sa uskutočnil seminár pre choreografov a v Starej Pazove 1. septembrový víkend bol v znamení gastronomicko-turistického podujatia Gastrostriem. To však nie je všetko. Ak zostanete s nami do konca tohto vysielania, tak sa dozviete aj, aké si dojmy zo Starej Pazovy odniesli mládežníci zo Slovenska, ktorí boli hosťmi Slovenského evanjelického cirkevného zboru v Starej Pazove. 1. septembra všetky školy otvorili svoje brány do Korán a uvítali žiakov a prednášateľov. V pokračovaní vysielania pozrieme si, ako sa to nový školský rok 2018-2019 začal v Pazovskej Čmelíkovej škole. Školský zvonček sa opäť počuje. V Staropazovskej obci v 9 základných školách je 646 žiakov, z toho v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka 38 prvákov, ktorí sú rozvrhnutí do dvoch tried. 23 žiaci v triede na slovenskom jazyku a aj 15 žiaci v triede na srbskom vyučovacom jazyku. Prakticky je toto už tretí rok za radom, ako sa v tejto škole vyučuje po srbsky. Teda funguje to, rodičia majú záujem. Áno, aj dobre, že sa tá situácia stabilizovala. Slovenských tried máme, koľko máme, srbských tried isto máme, za teraz po jednu a budeme vidieť, ako to v budúcnosti bude vyzerať. Žiaci 5. ročníka už tradične pripravili pre najmladších uvítací program a potom si prváčikovia sadli aj do školských lavíc. V triedach ich uvítali ich učiteľky. Hovoria, že sa im v škole páči. A vy ste nejaké darčeky dostali v škole, či čo ste dostali? Dostali sme tašni a príbory. Aké sú pocity rodičov, ktorí majú prváčikov? Krásne bolo. Mne to toka druhvo už, takže mi je ono pekný, neviem. Prekrásne. Povedzte mi, koľko znamená to, že deti dostali školský príbor, tašky? Dosť znamená. Dosť znamená. A tu teraz ešte schystáme to, čo nám palí aj tak. Deti sú spokojne, zadovolenie, čo by povedali aj... Hádam im bude pekne. Mali títo učiteľia prezentovali, ako budú robiť, čo budú robiť, takže zajtra už zbadajú, ako majú, čo majú robiť ďalej. Porozprávaš mi ty, ako bolo dnes v škole? Dobre. A keď hovoríš dobre, čo to znamená? Čo ste robili? Šako. Aká je učiteľka? Dobrá. Povedz mi, či sa tešíš, že pôjdeš do školy? Áno. Všetci prváčikovia dostali tašky a školský príbor a v priebehu týždňa aj bezplatné učebnice. V Čmelíkovej škole je úhrnne 265 žiakov. V 13 triedach sú žiaci, ktorí sa vyučujú po slovensky a v 3 triedach sú žiaci v srbskom vyučovacom jazyku. Škola dočkala žiakov pripravená pre vyučovanie, hoci v priebehu leta neboli väčšie investície. Mali sme znamená líčenie školy, podobne ako aj v lani. Písali sme rozličné projekty, niektoré z nich sú neschválené, niektoré očakávame, že budú schválenie. Takže je iba leto skoro už pomaly za nami, ale tento rok je... Kalendárový rok je ešte tu pred nami. Máme ešte času, aby sme niečo realizovali aj tohto roku. Čo je potrebné? Čo je súrne? Všeli, čo je potrebné. Aj tu za nami tieto schody, ktoré boli v pláne, že bude rekonštrukcia ich. Ďalej sú tu žiacké dlážky, táto fyzkultúrna sieň, ktorá je taktiež za nami. Aj bolo slovo, že spolu so Staropazovskou obcou, s lokálnou samosprávou, sa táto športová hala bude rekonštruovať. Teda v škole sú početné plány s cieľom umožniť žiakom a prednášateľom najlepšie podmienky pre kvalitné vyučovanie. A pre bezpečný príchod do školy v priebehu celého septembra budú sa starať policajti. Tí sa budú nachádzať v blízkosti vzdelávacích ustanovizní, ale aj Červený kríž, ktorý organizuje prednášky a edukuje prváčikov o bezpečnosti v doprave. Po tretíkrát sa v priebehu 1. septembrového víkendu v Starej Pazove uskutočnilo turisticko-gastronomické podujatie Gastrostriem.
Turisticko-gastronomické podujatie Gastrosriem, ktoré bolo usporiadané v dňoch minulého víkendu po tretíkrát v Starej Pazove, zoskupilo niekoľko tisíc návštevníkov a vyše 70 vystavovateľov. Obsahovalo početné programy zábavného a súťažného rázu. Okrem iného súťažilo sa v príprave ajvaru a tak v sobotu popoludní celé pazovské námestie rozvoniavalo paprikou. Najlepší ajvar pripravili jelicami Lebožič z Vojky a druhé miesto obsadil tým Perla z Boľoviec, ktorý dostal aj tretiu cenu pre prípravu sladkých koláčov. Prvý raz sme boli na Pazovskom vienku, bolo nám veľmi pekne, toto je už druhý raz, ako sme prišli. Super, veľmi pekne, oduševlenie, ani sme sa nenadali. Znači, obrúkali sme občinu Surčin, ani kultúrny center, čo nás poslali sem do Pazova. A keď ste to koláče priniesli, keď sa vám dostalo druhé miesto? Pa naše tradičné, čo ideme všade, to sa šušťovníke, to nám je na prvom mieste šušťovníke, na dvacke, a mali sme reteša s makom. Ale väčšinou, kde god ideme, všade šušťovníke nosíme. Pýtal sa moderátor, že koľko 100 rokov má to šušťie, na ktorom robíte šušťovníky? Pa tu šušte som ja som 37 rokov u Urbanu, znači ja som dostala od te krve šušte, a ostalo ešte, znači ma, neviem koľko ma rokov, ali je staro. Baš, šušovnike sa starije. Koláče si vystavovatelia upiekli doma, avšak ajvar sa chystal na tvári miesta a bolo tu veľa roboty. O 5 hodín som stála, že by som stihla do 9, aby som prišla sem, a čo sa týče ajvaru, tu sme ho piekli, robili, to sa nám hádam vydarilo, dostali sme druhú cenu. Je nejaký tajný recept na ajvar? Pa čo by povedali tam naši, to je ľubav, alebo láska, ako sa to robí. Voľačo veľko ninto, ale jesto voľačo. Ako sme sa naučili od týchto našich, lebo ajvar to, ja viem, že to ni naše sremačko, ni slovensko. Ale sme brali trocha od toho, aj ako sa nás zapáčilo, tak sme robili. Plné ruky práce mali v priebehu oboch dní podujatia aj na stánku Združenia pazovských žien, kde chystali nadlacky a za ktoré sa im v konkurencii slaných koláčov dostala druhá cena. Robili sme nadlacky slanie aj sladké, aj to nám veľa idú. Naše práce ručné veľmi málo, ale nadlacky to je voľačo wow, ari vyzerá. S tým ste práve jedlom aj zvíťazili, čiže obsadili druhé miesto. Zbog týchto nadlackov sme zvíťazili druhé miesto. Koľko ste možno nadlaciek spravili dnes, alebo koľko kilogramov múky? Tak, lepšie sa spýtať, koľko kilogramov múky, 30 kilo múky. 30 kilo múky. Bolo namáhavé? Bolo, ale vyplatí sa. Patronom podujatia bola obec Stará Pazová, pokrajinský sekretariát pre poľnohospodárstvo, vodohospodárstvo a lesníctvo. Spoluorganizátormi turistická organizácia obce Stará Pazova, Stredisko pre kultúru, Zväz ochotníkov a Kancelária pre mladých obce Stará Pazova. V Kovačici sa v organizácii memoriálneho strediska doktora Jána Bulíka spolu s Pavlom Balážom, zakladateľom podujatia, uskutočnila ľudovo-dramatická hra na detskú svadbu 2018. Na detskej svadbe účinkovali ratolesti ako z domácej pôdy, tak aj z iných slovenských prostredí. Kedysi sa detská svadba konala takmer v každej slovenskej dedine vo Vojvodine. V Kovačici si ju však zachovali podnes. Podujatím, ktoré nesie rovnaký názov ako táto starodávna detská hra, a tak 2. septembra memoriálne stredisko doktora Janka Bulíka, ktoré zastrešuje toto podujatie, do deň zapísalo už 12. ročník. Nemôžem byť nespokojný, ale ja na veky som nespokojný a na veky si myslím, že môže byť lepšie. Ale som rád, že sa nám podarilo aj tento ročník zorganizovať. Okolo 60 detí je zapojených. Bol by som rád, keby to bola možno aj väčšia disciplína kvôli tým skúškam. V oblasti detského folklóru osobitnú kategóriu činia detské hry, do ktorých neodmysliteľne patria hry, ktorými deti v minulosti napodobňovali život dospelých. Jednou z nich bola práve detská svadba. Takmer každá ulica v dedine mala svadobný sprievod detí, ktoré okrem toho, že sa zabávali, učili sa a vštepovali si ľudové zvyky a obyčaje spojené s týmto obradom.
Práve toto je poslaním aj podujatia, ktoré v Kovačici pred 10 rokmi oživil vtedajší predseda memoriálneho strediska doktora Janka Bulíka, Pavel Baláš. Dnešná detská svadba je také malé jubileum, je to 10 rokov, ako sme začali to robiť, čiže tanec mladou za platné peniaze. A my robíme na Mikuláš jednu takú peknú vec, že tým ako chorým deťom dávame tie peniaze, čo natancovala mladá na detskej svadbe. Za týchto 10 ročníkov, čiže 9, sa zoskupilo vyše 3000 eur, ktoré sme odovzdali tým, pre koho sa rozhodli deti, účastníci svadby. Už 12 rokov sa deti z Kovačice zhromaždené okolo memoriálneho strediska podieľajú na prezentovaní zvyklostí, odievania a obradov na tradičnej slovenskej svadbe. Moja úloha je ako hlavný družba. Vodím mladú k starejšímu. Ja som svadka s metlou, čiže hádžem metlu a mladá zdvihne alebo ju odkopne. Aj dávam deťom zo strany mladú chybalíke. Rozpievaný krojovaný sprievod začal sa pred ženským spolkom a presunul sa ulicami Kovačice najprv ku galérii Babka a následne do miestneho spoločenstva. Početné obecenstvo malo príležitosť vidieť, respektíve spomenúť si, ako vyzerala týždňová svadba spolu so všetkými zvykmi a tradíciami súvisiacimi s nevestou a ženichom. Na letnom javisku miestneho spoločenstva v Kovačici prebiehal aj tento ročník detskej svadby, v rámci ktorej mladucha, ženich, starejší, svadobní rodičia, kuchárky, krčmári, muzikanti, svadky, družbovia a družice prezentovali niekdajšie svadobné obyčaje. Privádzanie nevesty, hádzanie metly, podávanie medu, delenie balíkov, príchod s ratolesťou, tanec s mladuchou, káčerov tanec a tanec s metlou, ako aj mnohé svadobné vinše, obradové a žartovné, alebo vinše starejšieho a starejšieho oddávača, družbou družíc a iné. Mám ako vinšovať pri podávaní polievky. Všetky vinše, ktorý akože keď mladú doveziem starejšiemu, takže aby som povedal, že mladá viacej nebude obyčajná žena, ale teda, že bude žena ako vydatá. Nechýbali ani slovenské ľudové piesne a tance. Tak aj zvyky, aj obyčaje, všetko, čo tu čo patrí. Všetko to spestrené ľudovým krojom a tradičnými svadobnými jedlami. Pred zhruba 270 rokmi vlastne Slováci prišli tu na Dolnú zem a je obdivuhodné, ako si dokázali doteraz vlastne udržiavať tieto svoje zvyky. Myslím si, že má veľký význam zachovávanie našich tradícií aj obyčají. Má veľkú hodnotu pre našu identitu slovenskú a obec Kovačice sa snaží finančne podporiť, ako aj každé podujatie, čo sa týka slovenských menšín, ako aj ostatných menšín. Znamená, každé podujatie podporujeme finančne. Na svadobnej hostine sa zúčastnili početní Kovačičania, ako aj hostia z iných prostredí. V rámci programu vystúpili členovia detského folklórneho súboru Matičiarek z Banskej Bystrice a detského folklórneho súboru Haviarik z Rožňavy. Podujatie sa, ako aj vždy, ukončilo povolávaním na 13. ročník detskej svadby v Kovačici.
peknom a príjemnom ovzduší nastala šikata i v Malom Iđoši sa v sobotu 1. septembra bežného roka uskutočnila úvodná časť etnologickej konferencie s podnázvom Folklórna debata. Toto podujatie sa konalo v organizácii Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Prítomní boli všetci účastníci choreografického seminára, ktorý tam práve prebiehal v organizácii Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, ako aj ostatní predstavitelia folklórnych ochotníckych spolkov. Kurs zorganizovali s cieľom zdokonalovať a vyprofilovať mladých choreografov a umeleckých vedúcich. Zamerali sa na slovenské vojvodinské pôvodné tance, analyzovali ich, venovali sa tréningovým technikám, modelovaniu choreografií a iným, hlavne praktickým výkonom. Urobil som súpis tých tancov a nielen tých, čo sme našli v knižke pani Milici Ilín, ale aj v knihách, ktoré som už ja používal, keď som začal ako mladý nádejný, ako teraz títo naši za mňou. A tam boli tance, ďakujúc Márii Miškovicovej, zapísané v prvej aj druhej knihe. My sme, vlastne ja osobne, aj za pomoci mojej koordinátorke Svetoše Hlavačovej, na výbore sme tie knihy fotokopirovali, komplet, všetky tri, a urobili sme také brošúrky, ktoré sme podelili všetkým účastníkom. A aby sa ľahšie vynachádzali, tak sme urobili aj taký súpis tancov, ktorých ani ja sám som neveril, je z tých rovno 40. Dvojdňové školenie plné intenzívnych tancov z Banátu, Báčky a Sriemu, ako aj teoretickej časti, približujúcej tanečnú pedagogiku a prácu so súborom, absolvovalo 20 účastníkov z rôznych osád. Mali možnosť naučiť sa aj tanečné písmo, tzv. Labanotáciu, a spolu s etnológom Marianom Pavlovým mohli diskutovať vo folklórnej debate. Robíme nejakú platformu, na ktorej budeme nasledovný rok robiť prvú etnologickú konferenciu, pravdepodobne zo spolupráca s Múzeom vojvodinských Slovákov. A teraz vlastne dolnozemský, vojvodinský konkrétne, vedúci folklórnych súborov a ľudia, ktorí sa bavia ochotníckym folklórom, či už spevom, tancom, ľudovými krojmi, aby sme navzájom si povedali, že čo sme doteraz urobili, kde sme a kam smerujeme. Čiže otvorená debata, typu sú spojená s prednáškou, o ktorej sme navzájom debatovali, s podotázkami v hociktorom momente. Vyčistiť si všetky neznáme prvky, problémy alebo potenciálne riešenia hľadať. Takže na to, tomuto sme sa venovali. Všetky tance, ktoré spracúvam, nie len tieto, ktoré sú tu na, ale vôbec. Oni majú svoje meno, majú svoj štýl, majú svoje kroky, a keď by sme mali opisovať jednu choreografiu, ja by ju veľmi ľahko opisovala, a preto chcem týmto teraz účastníkom ich naučiť, aby vedeli postaviť choreografiu, aby vedeli, ktoré tance majú, aj ako sa im menujú, aj ktoré prvky v nich majú. Ajde, narýchtujte sa, kto ktorá komu patrí. Sáčno. Smeškovi. A ty smeš. Odnášam si veľa toho od mnohých záznamov, ktoré sme tu akože zbadali, čo sme doteraz nevedeli, od mnohých tancov, o ktorých sme ani ja ako mladý, môžem povedať umelecký vedúci, som nevedel ani vôbec, že v Báčke sa tancovali, povedzme, že podobné typy tancov máme aj v Srieme alebo v Banáte, a že je to všetko jedno to isté a že môžeme všetci to využiť. Čo sa týka mojich dojmov, sa pozitívne, lebo tento kurz tak dobre prináša osviežiť vlastne folklórnu tradíciu, ktorá je náš pôvod, a na základe jej prakticky tvoríme všetky naše choreografie v všetkých prostrediach. Mám nejaký druhý pohľad možno na naše kroky, ktoré teraz tancujeme a ktoré sa minulosti tancovali, že to je teraz viac štilizované alebo obohacené tým prostredím, v ktorom žijeme. Takže hlavne nové kroky a nové zážitky.
Zo 40 pôvodných frekventanti počas dvoch dní spracovali okolo 10 slovenských vojvodinských tancov a ako vidno, mali spokojnosť driny na tanečnom pódiu.
priebehu augusta na návšteve Staropazovskej evanjelickej cirkvi pobudlo 13 mládežníkov z Batizoviec a z Gerlachova zo Slovenska. Pozrime sa teraz, čo oni všetko robili a aké si dojmy odniesli domov zo Starej Pazovy. Prinás mládežníkov z Batizoviec a z Gerlachova zo Slovenska pobudlo v auguste v Starej Pazove. Cieľom ich návštevy bolo, aby pomohli a urobili niečo užitočné, z čoho budú mať pazovčania osoch. Tak napríklad oni upravovali archív, faru, farský dvor, ale zároveň sa učili aj variť pazovské jedlá, tiež sa zoznámili s tunejšou mládežou. Užili si z pohostinnosti pazovčanov a po prvom pobyte v našej krajine všetci by sa znovu chceli sem dostať na ďalšie dobrodružstvo. Moje meno je Samuel Marušin a prichádzame spod Tatier zo Slovenska z obcí Gerlachov a Batizovce. To vás čo priviedlo do Starej Pazovy? No tak prišli sme tu hlavne preto, aby sme pomohli s nejakými pracami a nejak podporili týchto Slovákov, ktorí tu žijú v Srbsku. Už si v tejto krajine bol? Ešte nie. Aké si dojmy odnášaš domov? Tak myslím, že je tu fakt pekne. A boli sme aj v Belehrade, takže páčilo sa mi to tam celkom. My sme dostali úlohu toto linoleum uložiť v podstate do tejto garáže. No už predtým sme to tu vypratávali a dávali nejako dokopy postupne. Takže to sú už také dokončovacie práce, ktoré tu máme. Čo vás privádza vlastne celú túto skupinku do Starej Pazovy? Nech počujeme aj od vás a ako sa vám tu vodí. Takže dostali sme sa k tomu v podstate cez nášho brata farára, ktorý má kontakt na túto pazovského brata farára. Oni boli spolužiaci. A chceli sme niekde pomôcť a toto sa ukázalo ako taká možnosť, že kde môžeme aj našimi rukami pomôcť trochu poslúžiť ľuďom túto Starej Pazovej. Takže to je to, čo nás tu privádza. Teda týždeň ste v Starej Pazove pred odchodom domov, že aké sú tie dojmy, čo ste všetko robili, videli, naučili sa možno? Týždeň je krátko, aby sme toho dostatočne videli. Sme vlastne aj prvýkrát v Srbsku, takže boli sme aj na výletoch, ale užívame si to, každý deň sa chodíme kúpať, je tu strašne horúco. Ale čo sme sa, neviem, že či naučili, a čo nás veľmi oslovilo, tak bola pohostinnosť ľudí tuto Starej Pazovej, že ani nestíhame vlastne všetko jesť, čo nám nosia. Stoly máme stále plné a sme za to veľmi, veľmi vďační. Nečakali sme to a sme vďační za túto štedrosť ľudí, túto Starej Pazovej. Vlastne už sme toho tu na viacej porobili, ako v tejto garáži. Ja som hlavne vypratával a zametal podlahu. Potom neskôr sme sa presunuli do čističky, to je vlastne tu na vedľa, kde sú staré knihy, ktoré vlastne majú aj nejakú hodnotu. Takže sme museli to tak utierať tak s citom, aby sa to nepoškodilo a vlastne urobili sme tam aj tak poriadok, že by to bolo také priestranejšie. Tak my si pozrieme aj ten archív a keď ide o pobyt tu na a vôbec vôľu prísť niekde a takto pomáhať robiť, čo to podnieti človeka? Tak podnieti to v ňom taký ten pocit ako keby hrdosti a vďačnosti, že proste mohol pomôcť niekomu, koho vôbec nepozná. Že je to taký pocit, ktorý vlastne človek tak často nezažíva. Podobné skúsenosti máte? No, nemám. Takže preto ma to takto oslovilo a celkom sa mi to zapáčilo. Nám sa darí veľmi dobre, sme veľmi radi hlavne, že tu môžeme byť, že si môžeme trochu užiť a spoznať novú krajinu a teraz konkrétne umývame okna v starom archíve. Tak robí sa na všetky strany, tak v novej fare, ako teda v archíve. Povedz mi, ako sa voláš, odkiaľ prichádzaš a čo ťa vlastne privádza sem? Ja sa volám Katarína Margetajová, pochádzam zo Slovenska, z Popradu a sme tu s kamarátmi, vlastne mládežnícky zbor, aby sme pomohli ďalšiemu tomu zboru zo Srbska. Vlastne dali nám robotu, čo im treba pomôcť, hocičo, takže pomáhame ako sa len dá. Pomáhate, ale zároveň máte aj výlety, zoznamujete sa tak s prostredím, ako aj s novými ľuďmi. Tak čo ste videli, s kým ste sa zoznámili, čiže tie nejaké dojmy, čo ste tu zažili?
No vlastne boli sme napríklad včera v Belehrade, videli sme vážne nádherné mesto, historické, krásne a boli sme v Novom Sade, spoznali sme mládežníkov zo Srbska a sú to vážne veľmi zlatí ľudia, milí. Ty si tiež z Popradu? No ja som z Batizovec, ale je to taká dedinka pri Poprade. Tak čo robia mládežníci vo vašom meste? My sa akože tak stretávame ako mládež a pomáhame so všetkým, čom sa dá nejako. Najmä hovoríme o stretnutiach v rámci cirkvi. No tak máme dorasty, mládeže, detské besiedky pre malé deti a chodíme do kostola a tak rôzne. A čo to vlastne podnieti človeka, aby prišiel niekde do neznámeho prostredia, niečo robiť, pomôcť? Čo teba konkrétne podnietilo? No tak hlavne je to podľa mňa také dobrodružstvo a spoznávať takých nových ľudí a novú kultúru, novú krajinu a vidieť niečo, kde sme ešte neboli. Mám pocit, že všetci sme tu prvý raz, takže je to veľký zažitok pre nás vidieť to tu. A je toto aj pre teba takáto prvá skúsenosť, že si niekam odišiel mimo svojej krajiny pomáhať, robiť na takýto spôsob, zažiť dobrodružstvo takéto? No, je to prvý raz pre mňa a verím, že asi aj pre ostatných takto vidieť a pomôcť takto dobrovoľne, zdarma a vidieť takú dobrú prácu, že môžeme pomáhať a druhí sa z toho tešia. A čo vy to robíte teraz? Teraz ukladáme periodika časopisu Hlas ľudu podľa ročníkov od 31 až po 73 sa mi zdá. Takže to je naša úloha teraz zoradiť. Predpokladám, že práca nie je ťažká. A či možno nie je niekde túžba vnútorná, že vrátiť sa sem buď o rok, alebo niekedy inokedy znovu takto niečo robiť, alebo sa kamarátiť, navštíviť túto krajinu? Práca nie je ťažká. Určite veľmi dobré vzťahy sme tu naviazali aj s ľuďmi, ktorí sú tu a veľmi sa mi tu páči. Takže si myslím, že možno o rok, o dva, kto vie, kedy sa tu vrátime, ale dúfam, že sa to podarí vrátiť. Tu nám máme aj kuchárky, môžem vás tak nazvať, teda vám dnes dali za úlohu, že variť. Čo to varíte? Varíme takú fazulovú polievku. To ste vedeli, alebo ste počuli tu, ako sa robí v Pazove? Áno, to nám ukázali domáci. Vlastne aj oni to spolu s nami začali pripravovať a my to teraz tak dokončujeme už. Povedzte mi o vašich dojmoch v Pazove, čo ste všetko robili a aké dojmy, aké pocity vlastne odchádzajú, čiže pôjdu s vami na Slovensko? Tak dojmy sú skvelé, lebo hneď na začiatku, ako sme tu prišli, tak domáci sa o nás veľmi pekne postarali, takže nás tu privítali, vlastne ubytovali a vlastne potom sme sa snažili tu pomôcť, jednak tu v tomto zbore v Starej Pazove, ale boli sme aj v Slankamenských Vinohradoch, tam sme sa snažili pomôcť trošku, ale tiež sme boli aj na výlete v Belehrade napríklad a tak podobne. A čo vy u vás na Slovensku robíte? Od ktorého mesta si ty konkrétne? Ja som z Gerlachova, to je pod Tatrami, vlastne taká malá obec. A v podstate my sme tu z dvoch zborov, ešte zo susedných Batizoviec. Takže odtiaľ. A ja teraz študujem medicínu konkrétne v Brne momentálne. A toto je jedna pekná skúsenosť a na pekný spôsob vlastne strávené leto. Áno, veľmi pekná. Som veľmi rada, že som tu prišla. Aj druhá kuchárka, alebo pomocnička v kuchyni. Čo ty robíš? Pomocnička v kuchyni. Je ťažko variť tú pazovskú fazuľu? No, teta nám povedala, čo všetko treba pripraviť, tak sme pomohli, ale vlastne ona nás tak skorigovala, že vlastne ako to máme spraviť, čiže viac menej ona to tak nejako mala na starosti a my sme vám pomohli. Ty odkiaľ prichádzaš? Ja som z Batizoviec. Tak slovko dve o tom, čo vy robíte, čiže mládežníci v rámci cirkvi. Čo sa týka našej mládeže, tak máme mládež, dorast, takisto aj detskú besiedku. Rôzne akcie máme v zbore, nejaké zborové popoludnia alebo nejaké hry s deťmi, prípadne dorast sa stretáva, mládež sa stretáva. Máme teraz novo vybudované ihrisko a že čo treba, tam sa aj tiež fara opravovala, tak tiež nejaké pomocné práce tam. Rôzne. Sa často stretáte, alebo máte tiež takéto nejaké výlety do iných miest na Slovensku? Cez leto sa častejšie stretávame, organizujeme aj letné tabory. To je viac pre takých dorastiakov, alebo aj pre takých, ktorí, dá sa povedať, že neveria v Pána Boha a hľadajú ho. A cez leto tak viacej sa snažíme byť spolu a tiež rôzne piesne spievame, sa stretávame, rozprávame, nejaké hry,
organizujeme. S mládežníkmi zo Slovenska na návšteve v našej krajine a v Starej Pazove pobudol aj ich zborový farár Miroslav Maťo. Teda v Batizovciach pôsobíte, ale teda váš cirkevný zbor, čiže máte mládežníkov aj v susedných dedinách. No, náš zbor pod Tatrami Batizovce je vlastne tvorený Batizovcami ako matkocirkvou a dcerocirkev Gerlachov. Toto je vlastne jeden, dá sa povedať, jeden zbor, nie je monolitný, ale dve dediny ho tvoria, s tým, že sa spoločne ale stretávame na rôznych spoločných akciách, ale máme aj samostatne, že aj v jednom, aj v druhom zbore je kostol, kde máme bohoslužby pravidelne a tam sa stretávame, ale taktiež máme také spoločné stretnutia, predovšetkým mládež, dorast, besiedka, tá sa stretáva tak spoločne, takže to sú také spoločné aktivity. Aj vlastne tento tábor, tento výlet do Srbska, do Vojvodiny, do Starej Pazovy, to je tiež taký spoločný projekt našich mládežníkov, tak som rád, že sme sa mohli prísť a naplniť tento taký úžasný aj plán, aj cieľ. Dúfam, že aj Pazovčania budú spokojní s našou cestou sem, tak to je náš zbor. Hovorili mládežníci, že hlavne všetci sú tu na poprvýkrát a všetci majú takúto prvú skúsenosť. Mm-hmm. Či vy možno máte nejaké podobné skúsenosti v zmysle takýchto letných táborov, ísť niekam do neznáma, no neznáma, pomôcť tam niečo robiť a zažiť nové dobrodružstvo, čo by sa možno, keby ste sedeli doma, nestalo? Tak ešte za mojich čias študentstva, keď som študoval, tak som mal takú príležitosť ísť do Poľska. Tam sme v podstate boli s nemeckými mládežníkmi. Bol to taký medzinárodný tábor, kde sme pracovali na hroboch tých ľudí, ktorí v koncentračnom tábore v meste Łódź zomreli a tam sme vlastne čistili. Čiže mám takúto skúsenosť v zahraničí, pracovnú. Ale v našom cirkevnom zbore a predovšetkým s mládežou sme si predsa vzali a takou témou školského roka v tom minulom roku až vlastne do júna a prázdniny to završujú, bola téma pomoci diakonie a služby. Aj téma konfirmačného príhovoru bola vy ste svetlo sveta, vy ste sol zeme. A tak sme chceli aj prakticky, aby to bolo viditeľné cez naše životy, našu službu, našu prácu, aby bolo vidieť Pána Ježiša Krista v tomto svete aj cez nás, cez našu službu. No a tá myšlienka skrsla vlastne od mládežníkov. Oni mali takú túžbu ísť niekde takto. No tak brat farár Igor Feldy, ktorý je náš spolužiak, okrem iného aj s manželkou. Moja manželka je tiež farárka, takže v podstate sme takí štyria farári. A sme spolu drali lavice na teologickej fakulte v Bratislave, tak som sa na ňo nakontaktoval a on nám zmanéžoval tento tábor s tým, že sme mali takú túžbu prísť, pomôcť Pazovčanom a taktiež bolo na pláne v Slankamenských vinohradoch pomôcť okolo kostola. Toto bol náš cieľ a myslím, že sme ho naplnili. Pre mňa je to tiež ale prvá skúsenosť v Srbsku pri dolnozemských Slovákov vidieť v podstate miesta, kde sú Slováci, kde naozaj ešte tá kultúra tak žije, ako keby tak na Slovensku sa už možno tak vytracalo takéto aj národné povedomie, ale tuto ešte tak žije, tuto tak vidieť a teda nielen v tom národnom, v tom jazykovom, ale aj to srdečno, tá láskavosť tu je ešte taká veľmi viditeľná. Možno, že pre našich mládežníkov je to taká nová skúsenosť. Ja ešte som trošku staršia generácia, keď som ešte mladý, ale zažil som ešte tú skúsenosť so starými rodičmi, ktorí takto žili, takto sa žilo na dedine, ľudia sa mali radi, boli jeden druhému otvorení, srdeční, navštevovali sa, zhovárali sa. Dneska už na Slovensku pod vplyvom tej západnej kultúry je to trošku iné. Ale toto ešte cítiť a toto zažívame, takže pre nás je to o to radostnejšie také stretnutie a taká skúsenosť. No. Je to možno to, čo vás tak zvlášť oslovilo, alebo niečo iné, že vás zvlášť oslovilo a že si na to budete spomínať aj po návrate domov? Tak áno, určite toto je veľmi veľká a silná skúsenosť. Druhá z tých skúseností je to, že v podstate sme mohli tu vytvoriť aj spoločenstvo, že človek prejde 600 kilometrov a nájde ľudí, ktorí hovoria rovnakým jazykom, to je taký Boží zázrak.
Skúsenosť mám takú, že niekedy Slováci, keď odídu treba z Ameriky, zabudnú rýchlo ten jazyk. Ale tu žijú Slováci už 200 rokov a stále hovoria tým jedným jazykom, majú tu svoju kultúru, sú stále evanjelici a je to úžasné, že takto vo viere aj v tom národnom povedomí žijú a sa zjednocujú. To je tá jedna taká základná, ale tiež tá druhá, to, čo mi možno už trošku chýba na Slovensku, aj som to skôr síce povedal, ale tu ešte vidieť tú radosť, radosť zo života pri tých ľuďoch. Včera sme mali napríklad stretnutie s mládežníkmi okolo ohniska a oni spievali, vaši pazovskí mládežníci, to je, na nich vidieť takú radosť, takú oduševnenosť. U nás sa to ako keby tak trošku vytráca a ja verím, že aj táto skúsenosť nás, Slovákov, hornozemských, alebo teda v tej materskej krajine, že nás to tak zapálí k takej radosti. Znovu oslovať Pána Boha a ďakovať Mu za všetky dary, ktoré nám dáva zo svojej milosti. Je radosť naozaj mať hostí, a to takých vzácnych zo Slovenska, ktorí prišli nám pomôcť v tej materiálnej oblasti, ale aj v tej duchovnej oblasti. Počuli ste ich krásne svedectvá o tom, ako sa im tu páči, a môžem povedať aj mene nášho cirkevného zboru, že sme aj my nie spokojní, ale sme viac než spokojní a radosní, že sme takú vzácnu návštevu prijali a že s našimi mládežníkmi proste sa tak spravujú, keby sa poznali už mnoho, mnoho rokov, spoločne tvoria jednu skupinu a každý deň v podstate vyhľadávajú možnosti, ako budú spolu, kam pôjdu a čo budú spoločne konať. Vy ako hostitelia domáci ste spokojní s priebehom tohto tábora? Áno, v podstate ani sme nevedeli, ako to všetko dopadne. My sme ako cirkevný zbor, okrem správy tiež, aj vedúca oltárneho krúžku zvolala stretnutie tohto krúžku, kde vlastne naše najmä ženičky sa dohodli, že ktorý deň niečo prinesie, najmä z pazovských špecialít. Takže sú oduševnení aj naši hostia tým, že vlastne aké tu chutné jedla máme. Okrem takých jedál, teda aj slaných, aj sladkých, naši cirkevníci prinášajú aj ovocie, takže nič nám, myslím, nechýba. Oni prišli tak, že sami si budú všetko variť, no ale viete, akí sú naši ľudia pohostiny, no my to nedovolíme, že ak treba, prídeme, my uvaríme, tak niektoré dni varia naši hostia, niektoré dni naši cirkevníci a niektoré dni, ako napríklad dnes, je to taká kombinácia aj hostiteľov, aj hostí, že vlastne chystáme spoločne. No a večer sme napríklad spolu jedli, opekali sme pri ohni, pri vatre a boli to naozaj požehnané chvíle, keď máte 40-50 mládežníkov vonku pri gitare, svedectvá boli povedané, modlili sme sa, ľudia sa len pozerali, že čo sa tu deje na tejto fare, a my sme vlastne svedčili o tej láske, ktorou sme spojení, a to je láska v Ježišovi Kristovi. Sme už na konci dnešného vysielania. Záverom toho všetkým školopovinným deťom želáme pekné a dobré známky, ale samozrejme aj vedomosti a úspešný štart v novom školskom roku. Vám ostatným želáme pekný nadchádzajúci týždeň a budeme sa tešiť na nové stretnutie už na budúcu nedeľu. Záverom ešte pripomíname, že si toto vysielanie môžete pozrieť aj v repríznych termínoch, a to už v pondelok o 14. hodine, v stredu po 22. Samozrejme, že toto vysielanie môžete pozerať aj prostredníctvom internetu na našom YouTube. Majte sa pekne a dovidenia.